Dnešné video nahrávam trošku neskôr ako obvykle, nestihol som ho nahrať ráno, pretože dnes som nevstával 4:30, ale 2:45, pretože som musel odletieť z Londýnu a následne som zistil, že ak by som pre vás nahrával video na letisku, ako som chcel, tak by som za to bol zadržaný, čo by nebolo dobré ani pre vás, ani pre mňa. Takže som si povedal, že si dovolím spraviť to trošku neskôr a ja vám ďakujem za to, že ma za to ospravedlníte, respektíve to je to, v čo dúfam. A poďme teda teraz už k dnešnej téme, k dnešnému uvedomeniu, respektíve, ako môžete vidieť v názve videa, interaktívnemu cvičeniu, ktoré tu pre vás mám a ktoré vám dovolí spojiť si vo svojej mysli určité veci, ktoré zvýšia vašu motiváciu v živote, pomôžu vám lepšie si zadefinovať alebo vyjasniť definíciu úspechu. Pripomínam vašu definíciu úspechu a celkovo byť odolnejší voči manipuláciám a konzistentnejší na vašej ceste k tomu, čo pre vás ten úspech skutočne znamená. Toto cvičenie môže zabrať približne 15 až 20 minút. Video bude kratšie, ale cvičenie vám môže zabrať trošku viac. A zároveň, toto cvičenie je možné spraviť si iba raz. Je to coachingové cvičenie, ktorého cieľom je priniesť vám vhľad, uvedomenie, aha moment. A z tohto dôvodu, v momente, keď už budete vedieť, ako cvičenie funguje a o čom je, nebude možné spraviť si ho znova. Ak teda teraz nemáte tých 15 až 20 minút, o čo vás poprosím, je zastaviť toto video a vrátiť sa k nemu neskôr. A ak tých 15 až 20 minút máte, v tom prípade vás poprosím spraviť si to cvičenie so mnou a neokradnúť sa o benefit cvičenia tým, že by ste si video iba pozreli, ale nekonali. Nože ako vidíte, ja mám v rukách papier a vás požiadam, alebo pozvem spraviť teraz to isté. Zobrať si do rúk A4, ktorú si obrátite namiesto takéhoto tvaru, na takýto, obrátite si ju na dĺžku, na šírku, a rozdelíte si ju na 4 stĺpce. Takže si tam chcete nakresliť 3 čiary tak, aby vám vznikli 4 stĺpce. Môže to vyzerať nejak takto. Čiara, čiara, čiara. Okay? A keď budete mať, ja sa občas iba otáčam, pretože tu ešte dávam pozor na tohto malého démona, ktorého som vám už ukazoval pred časom. Každopádne, keď teda budete mať tento papier, keď budete mať tieto 4 stĺpce, čo chcete spraviť následne, je ísť a napísať teraz do prvého stĺpca odpoveď na otázku, ktorá znie: aké sú 3 najdôležitejšie veci vo vašom živote? OK? Čo sú pre vás 3 najdôležitejšie veci vo vašom živote? A chcete tam mať minimálne 3. Takže ak chcete zobrať toto cvičenie skutočne do hĺbky, napíšte si ich tam kľudne viac, ale nech sú tam minimálne 3 veci, ktoré sú pre vás skutočne dôležité. Zastavte teda teraz toto video, choďte si po papier a pero, rozdielte si ho na 4 stĺpce a napíšte si do prvého stĺpca odpoveď na predošlú otázku. Spravte tak teraz. Super, ja vás teraz vítam späť a budem predpokladať, že ste tak urobili. A druhá otázka, ktorej odpovede vás teraz pozývam vyplniť do druhého stĺpca, znie: aké sú 3, opäť minimálne 3 veci, ktoré vo vašom živote absolútne musíte, respektíve chcete zažiť. OK? Čiže aké sú 3 najdôležitejšie veci? A teraz druhá otázka znie: aké sú 3 veci, ktoré vo vašom živote absolútne musíte, respektíve skutočne chcete zažiť? Znova, zastavte toto video, odpovedzte si na túto otázku a vráťte sa späť. Spravte tak teraz. Super, ja vás vítam znova späť, gratulujem vám k tomu, že konáte a že idete do akcie, a ak nie, pamätajte si, ja vás vidím, ok? Vidím vás cez kameru, spravte tak teraz, vráťte sa a spravte to, ok? Ešte stále máte šancu, skôr než sa dostaneme k ďalšiemu kroku. Toto je 3-krokové cvičenie, toto je prvý krok. Takže máme tu 3 najdôležitejšie veci vo vašom živote, 3 veci, ktoré absolútne musíte zažiť. A teraz tretia otázka znie: aké sú vaše 3 najsilnejšie stránky? Aké sú vaše 3 najväčšie dary
vo vašom živote. A toto nadväzuje na predošlé video zo včera. Každopádne, tu máte otázku, zastavte teraz video a odpovedzte si na ňu minimálne 3 vecami. Super, ja vás teraz vítam späť pri pri 4. otázke a tá 4. otázka znie, aké sú 3 veci, 3 pozitívne akcie, 3 rôzne pozitívne akcie, ktoré môžete spraviť v najbližších 2 týždňoch a ak ich spravíte, masívne ovplyvnia tento váš život pozitívnym spôsobom. Takže aké sú 3 pozitívne akcie, ktoré môžete spraviť v najbližších 2 týždňoch? Znova zastavte toto video, odpovedzte si na otázku a vráťte sa späť. Super! Takže vítam vás tu znova a gratulujem k tomu, že ste skutočne prevzali zodpovednosť do svojich rúk a spravili to rozhodnutie nájsť vlastné odpovede na otázky. Nie iba pozerať sa von, ale pozrieť sa tiež do seba, do svojho vnútra. A tu je to, čo chcem, aby ste s týmto papierom alebo s vašimi odpovediami spravili teraz. Choďte do každého jedného stĺpca, okay? Do 3 najdôležitejších vecí vo vašom živote, 3 zážitkov, vašich najväčších darov a akcií. 3 vecí, ktoré môžete spraviť, aby pozitívne ovplyvnili váš život a zakrúžkujte v každom jednom z týchto 4 stĺpcov tú najdôležitejšiu vec pre vás. Okay? Takže v každom stĺpci budete mať teraz zakrúžkovanú a vybratú iba jednu jedinú vec, ktorá je pre vás buď najdôležitejšia, alebo v rámci akcie môže mať na váš život najväčší dopad. Zastavte video teraz a spravte si druhý krok tohto cvičenia. Paráda. OK, vítam vás teraz späť posledný krát pri poslednom a síce 3. kroku tohto 3-krokového coachingového cvičenia. A tento 3. krok je založený na tom. Keď teraz máte vaše 4 stĺpce a vybrali ste si tú najdôležitejšiu vec v každom jednom z nich, to je to, čo chcem, aby ste spravili teraz. Teraz chcem, aby ste si pod to napísali vetu, ktorá znie: spravím ... a vložíte tam to, čo ste si napísali a zakrúžkovali v 4. stĺpci. OK? Alebo zavediem do praxe, alebo spravím ... 4. stĺpec. Následne veta pokračuje. Využitím... znova ... a vložte tam to, čo ste si napísali vo vašom 3. stĺpci, respektíve zakrúžkovali. OK? Vďaka čomu získam... teraz tam vložte vašu zakrúžkovanú odpoveď z 2. stĺpca a dokončíte vetu slovami čím zároveň dosiahnem tiež ... a doplňte to, čo ste si napísali v stĺpci číslo 1. Okay? Takže zavediem do praxe alebo spravím... doplňte akciu, ktorú ste si vybrali. Využitím... doplňte váš najväčší dar, ktorý vo vašom živote máte. A tým dosiahnem alebo získam... doplňte to, čo vo vašom živote skutočne musíte alebo absolútne chcete zažiť a dokončenie vety vďaka čomu tiež dosiahnem a vložte tam to, čo je pre vás v živote absolútne najdôležitejšie. Takže zastavte video ešte raz, dokončite túto vetu a vráťte sa naspäť posledný krát. Super. Teraz, keď sa pozriete na vašu vetu, čo vám z nej vzniklo, je vaša životná misia. Je to to, čo potrebujete, alebo by ste mohli chcieť spraviť práve teraz na to, aby ste váš život posunuli dopredu míľovými krokmi. Okay? Je to vaša životná misia. Prečo bolo dôležité spraviť to? Pretože vďaka tomuto, vďaka uvedomeniu si toho, čo je to, čo vo vašom živote absolútne chcete zažiť, čo je pre vás skutočne dôležité a aké sú vaše dary, ste konečne mohli spojiť všetky tieto veci, vaše vnútorné vášne a vaše vnútorné motivácie s vonkajším cieľom, s vonkajšou stratégiou, ktorou je práve tá akcia, ktorú ste si vybrali. Čo som si všimol je, že veľa z nás má často v úvodzovkách problém alebo trable s tým namotivovať sa, určitým spôsobom v sebe nájsť a objaviť inšpiráciu.
Tu ste ju objavili. Ak ste si to cvičenie spravili, tu máte celú vašu životnú misiu v jednej vete. Minimálne životnú misiu, ktorá je pre vás práve teraz najviac aktuálna. A ak to viete, ak konečne viete, čo presne chcete robiť a prečo, nielen, že budete viac motivovaní, ale ako som už spomenul, budete viac odolní voči vonkajším manipuláciám. Pretože zrazu nebude tak ľahké navnadiť vás na niečo, čo v skutočnosti nie je váš cieľ. A na čom vám v skutočnosti nezáleží, ale možno, že sa to iba blízka, alebo to žiari. Okay? Svieti to a preto to pritiahne vašu pozornosť a často, keď niečo také vidíme, máme tendenciu ísť za tým bez premýšľania a hneď sa k tomu začať emocionálne priväzovať, namiesto toho, aby sme ostali sústredení na to, čo je skutočne dôležité pre nás, čo je tá naša definícia úspechu. Takže tu nám máte vašu životnú misiu, ak chcete. A teraz, čo stojí medzi vami a tým uskutočniť túto víziu? Nuž, je to už len dobrý plán a je to už len váš záväzok. Takže čo vám odporúčam spraviť teraz? Váš papier môže vyzerať zhruba takto, okay? Takto vyzerá ten môj. Čo môžete spraviť teraz, je otočiť ho a začať premýšľať nad vašim plánom. Okay? Ako to zavediete do praxe? Čo potrebujete spraviť na to, aby ste z toho spravili a urobili realitu? Čo vám môže vo vašej ceste stáť a ako tieto bloky obídete? A taktiež, keďže toto je už téma, ktorá by bola na hodinové video a nie 12-minútové, tak ak chcete, príďte a prihláste sa na strategické stretnutie priamo so mnou, alebo si na tieto otázky odpovedzte znova sami. Okay? Čokoľvek ale spravíte, nenechajte vám to uklznúť z rúk. Ja verím tomu, že odpovede, ktoré ste dnes našli, sú príliš dôležité na to, aby ste ich zabudli. Takže ich skutočne zaveďte do praxe. Pamätajte, je to akcia, ktorú môžete spraviť v najbližších 2 týždňoch. A spomeňte si na to všetko, čo vám prinesie.